Chcú začať repovať, ale že nevedia čo robiť, bolo začni trénovať, stepovať, na mieste ti nedá nič, začni cepovať svoje schopnosti, tie slova treba rokmi vychovať, aby ťa poslúchali, neskakali kade tade, nečakaj, že to príde same, trochu zaber, naber nové pojmy do zásoby, nech to fachá ako hriadeľ, keď budeš robiť nové veci, naplň to jak sakel s vodou, hoď to po kokoto, nech si dajú pohov s Bohom, dvojkopačka na koleno, pravou nohou, okamžitá reakcia, výbuch, takých už bolo, ber to zodpovedne viac jak prechádzanie školou. Základná priorita, výpovedná hodnota, druhá nohy na zemi, preč masku, nerob maskota, žiadne lopaty, čo rovať rímy, živa sabotáž, tie kone máte všetci v sebe, len ich skrýva kapota. Odpoveď na otázku znie tréning, všetko čo nese výsledky malou tréning, pýta sa, ak že sú tak dobrý more tréning, úspech je moment, ktorý prináša len tréning. Odpoveď na otázku znie tréning, všetko čo nese výsledky malou tréning, pýta sa, ak že sú tak dobrý more.